My sa teraz nachádzame v Yerba Buena záhrada v San Francisco. A dnes máme pred sebou dosť dlhý deň, pretože už sme chceli odísť z hotela o 12. A náš let je až o 11. v noci, takže ešte sme si naplánovali návštevu týchto záhrad, aj keď za chvíľku vyzerá, že bude pršať. Potom ešte možno je nejaký kolotoč a zeum, to bolo ako múzeum, tak robené pre deti. Tam sme spali, tam sme niekde spali v tom hotele. Prosím, Ali. Čože, Ali? Čo chceš? Pozor na žuvačke. Ja mám ísť za tebou? Do tej vody? No toto. Poď, poď. Povedz ešte niečo tuto. Povedz niečo tátovi, pošle mu to. Nerob, fuj, to je žuvačka, fuj. Ali. Alex, povedz bye. Poď sem. OK, no, dobre. Tak idem teraz za ním, pretože tam teče voda a on teda... Je tu celkom teplo. OK. Tak idem za nimi. Čaute.